Žalm 6. Úbožiak prosí pána o milosť. Zbor majstrový na 8-strunový nástroj. Dávidov žalm. Pane, nekarhaj ma v svojom hneve, netrestaj ma v svojom rozhorčení. Zľutuj sa, pane, nado mnou, lebo som nevládny. Uzdrav ma, pane, lebo sa mi kosti chvejú. Aj dušu mám už celkom zdesenú, ale ty, pane, dokedy? Obráť sa, pane, zachráň mi dušu, spás ma, veď si milosrdný, veď medzi mŕtvými nik nemyslí na teba. A kto ťa môže chváliť v podsvetí? Už ma vyčerpalo vzlíkanie. Lôžko mi noc, čo noc vlhne od plaču. Slzami máčam svoju posteľ. Od náreku sa mi oko zahmlilo a uprostred všetkých mojich nepriateľov som zostarol. Odíďte odo mňa všetci, čo páchate neprávosť, lebo pán vyslyšal môj hlasný plač. Pán moju prosbu vyslyšal, pán prijal moju modlitbu. Všetci moji nepriatelia nech sa zahanbia a nech sa zdesia náramne a zahanbení nech sa ihneď stratia. Amen.